UNLP a LFUPŠ v Košiciach. O chronických vírusových hepatitidách treba povedať to, že sú pomerne jednoducho diagnostikovateľné. HBs antigen pozitivita pri hepatitide B, anti-HCV pozitivita pri hepatitide C a dneska máme k dispozícii efektívnu liečbu, ale liečbu môže dostať len pacient, ktorý má diagnostikované ochorenie. Je potrebné vyšetrovať hlavne rizikových pacientov, čiže pacienti, ktorí majú rizikové správanie pre prenos chronických vírusových hepatitíd, pacientov, ktorí majú mimohepatálne prejavy, pacientov, ktorí majú zvýšené hepatálne testy a pacienti, ktorí boli v kontakte rizikovom s vírusovou hepatitidou B alebo C. HBs AG anti-HCV vyšetrite. V ambulanciách praktického lekára sú vírusové hepatitidy pomerne málo časté. Chronická vírusová hepatitida C sa vyskytuje jedného z 1000 slovenských pacientov, ak pacient neužíva drogy, a hepatitida B približne u každého z toho pacienta.